Facebook, jedna z najvyužívanejších sociálnych sietí a určite mnohým mladým ľuďom zmenil život, či už v pozitívnom alebo negatívnom zmysle. O tom, ako mi Facebook nezmenil život, prídu porozprávať Barbora Sojková a Juraj Lipták, peer aktivisti, ktorých v Centre pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie vedie magistra Silvia Tichá. Prezentácia odznie v angličtine. Volám sa Barbora Sojková. Som deviatačka a chodím na základnú školu Andreja Sladkoviča Serči. Je tu so mnou aj Jura Dittak, tiež deviatak zo základnej školy v Dešovciach. My name is Barbara Sojková. And my name here is Andreja Sladkoviča Primary School in Sliač. There's also my friend, he is in his name here, at Primary School in Dešovce. Zastupujeme Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie vo Zvolene, kde sa obidvaja stretávame v PIP programe, ktorý je zameraný na prevenciu sociálno-patologických javov. To, čo sa tam snažíme naučiť, je byť zodpovedný voči sebe samému, k rodine a priateľom. Dnes sa s vami podelím o moju skúsenosť s Facebookom. We met each other regularly in peer program, which is oriented at prevention of social pathologic phenomena. Today I'm going to share my experience of Facebook with you. Facebook je jedna z najrozšírenejších sociálnych sietí na svete. Hovorí sa, že ten, kto tam nie je, ako by neexistoval. Mala som Facebook, čiže viem, ako to chodí. Prežila som si s ním svoje. Už ako malé mi rodičia povedali, že si neželajú, aby som ho mala, ale zvedavosť ma donútila si ho založiť. Prvé mesiace bolo všetko v pohode. Tajila som to pred rodičmi, pridávala som si priateľov, raz denne som si pozrela novinky. Ani som sa nenazdala a Facebook prebral nad môjim životom kontrolu. Stratila som tam niekde seba. Začala som meniť názory, byť ovplyvňovaná ľuďmi, ktorí sa na mňa ani nepozrú, keď sa stretneme. Stratila som záujem chodiť s priateľmi von. Rozmýšľala som, ako si spraviť novú profilovku. Keď mi prvýkrát napísal jeden chlapík, dostala som strach. Čo odo mňa chce? Poznám ho? Všetky tieto otázky mi viedli v hlave. Poslednou kvapkou to aj tak už dosť plného pohára bolo, keď mojim rodičom povedali rodinní priatelia o tom, že mám účet na Facebooku. Ten večer som sa vypreplakala. Uvedomila som si, čo som robila. Že som k ním nebola úprimná. Zmocnil sa na strach, či vôbec viem, kto som. Keď som to dokázal pred nimi tajiť rok, čo budem robiť? Aký je vlastne môj názor? Nevytipuje si ma ten chlapík teraz niekde na ulici? V ten večer mi rodičia povedali, ako ti máme ďalej veriť. Rozhodla som sa, že si účet ruším. Obnovila som kamarátstva, ktoré sa pomaly strácali. Nadobudla som vlastné názory a odtedy mi nikto nevypisuje, aká som krásna a čo všetko by som mu chcela robiť. V zime mi kamarátka dala heslo od jej Facebooku, že si môžeme písať, budem si môcť pozerať novinky a tak ďalej. Podmienkou bolo, že si nesmiem čítať chat a preto som to nikdy neurobila. Jedného dňa, takmer po pol roku, čo som mala jej heslo, jej najlepšia kamarátka povedala, že si čítam jej chat. Nebola to však pravda. Zmenila si heslo a keď som ju poprosila, aby mi ho dala, povedala mi, že je iný človek a že ju už nepoznám. Nahnevala som sa nie preto, že mi nedala heslo, ale pretože to s tým chatom nebola pravda a obvinila ma z niečoho, čo som neurobila. Zničilo nám to vzťah, ale pretože sme najlepšie kamarátky, tak sme sa uzmierili. A ten vzťah už nikdy nebude rovnaký. Facebook is one of the most widely spread social networks in the world. I had been a Facebook member, so I know what it's like. I didn't know how, and Facebook took control over my life. I lost myself somewhere out there. I lost the interest of going out with my friends. I realized that I wasn't frank and honest to my parents. I decided to cancel my membership. In winter, my friend gave me her password. One day, almost 6 months later, her best friend told her that I was reading her chat, but it wasn't true. It destroyed our friendship. Takže, ak sa ma pýtate, aký mám názor na Facebook, poviem vám len to, že treba byť opatrný v tom, čo zverejňujete, v tom, čo píšete. Aj keď môj príbeh nebol najkrajší a prešla som si tam od menenia samej seba podľa ostatných, až po zničený vzťah, neodsudzujem ho. Iným ľuďom zase pomohol. Napríklad, keď niekto hľadá člena rodiny, priateľa, niekoho naučí, komu môže dôverovať a možno niekomu zmeniť celý život. Ja som sa popálila, ale aj poučila a som rada za všetky skúsenosti, ktoré s ním mám.
So if you are asking me what is my opinion on Facebook, I tell you only that you have to be careful in what you disclose, what you write. Even if my story wasn't the most beautiful, I don't condemn Facebook. Vám len chcem povedať, buďte sami sebou a nedovolte, aby vás Facebook zničil. Svet má v skutočnosti oveľa viac farieb ako len modrú a bielu. In fact, the world has much more colors, not just blue and white. Ďakujem za pozornosť. Thanks for your attention.